Ľudia sa nás častokrát pýtajú, ako vznikla značka Max for Body alebo projekt Max for Body. Projekt Max for Body vznikol spojením športu, vedy a prírody. Jeho cieľom, alebo našim cieľom bolo a je doniesť na trh prípravky, ktoré naozaj fungujú. Prípravky, ktoré fungujú ako čarovný prsteň Arabely z večera do rána dnes neexistuje. Dnes existuje účinná prevencia. Práve naše prípravky tvoria radu účinných preventívnych prípravkov, ktorých cieľom je podnietiť telo k tomu, aby začalo vytvárať kolagén na bunkovej úrovni. My nedodávame telu niečo, čo telo nedokáže rozoznať. Práve naopak, úlohou našich prípravkov je zobudiť telo k tvorbe vlastného kolagénu. To znamená, fungujeme ako bunkové aditívum a tým sa vlastne odlišujeme od možno bežných prípravkov na trhu. Je to práve preto, že tá molekulárna veľkosť a celková zmes použitých prípravkov alebo použitých ingrediencií v tejto dóze vznikla na základe poznania vedy a potreby človeka ako takého. Čiže presne vypočítané minimálne množstvo látok, ktoré slúžia v tele na to, aby zobudili bunky k tvorbe kolagénov. To je tá správna cesta, ktorou by človek mal do budúcna ísť.